bratislavskom Ružinove začali v posledných dňoch útočiť vrany na ľudí a ďubu ich do hlav. V bratislavskej Vrakuni majú zase problém so sovými rodinami. Zatiaľ, čo jedna časť obyvateľov si ich prítomnosť užíva, iná by operené symboly múdrosti najradšej zlikvidovala. Starosta Vrakune sovy obhajuje nasledovne. Určite im nebudeme nič robiť, sú zákonom chránené, sova možno húka, ale zase nie je také hrozné, ako keď ide okolo vlak. Pán Ridzoň zo Slovenskej ornitologickej spoločnosti sovým neprajníkom odkazuje, aby skočili do lekárne a kúpili si štuple do uší za 50 centov. Tak. No, ono, neviem, odkiaľ to vzniklo, že sova je múdra. Ja som nič rozumné nečítal ešte od nejakej sovy, že mi niečo napísala alebo povedala, čo je na jej múdre. Ona síce otočí takto hlavu do 360 stupňov, možno aj niekoľkokrát dookola, to má na závit, asi tú hlavu. A tak som rozmýšľal o tom, že z čoho to vzniklo. Tak som našiel niekoľko možností. Je taký herec, že Sovák, to bol taký veľmi bystrý chlap. Primár Sova, to hral Chudík a to bol taký veľmi rozumný primár, možno z toho to vznikli. A potom aj v niektorých slovách, to je, že inkasovať. Tam je tiež sovať, ale to je len múdry, človek inkasuje. A potom je, že fasovať. Niečo, ale to asi Maďari vymysleli. No ale, a tak som rozmýšľal, čo tie sovy vlastne, ako na to prišli. A teraz budem trošku vulgárny, ja to poviem, však sa to vypípa. Lebo oni cez deň spia a v noci vychádzajú. Však sovy sú, prepášte sa, pretvárajú, sú to obyčajné kurvy. Múdre. Si začal tým, že nevieš, prečo sovy sú považované za múdre. A sovy nehovoria nič. A je taká múdrosť. Zostal by si filozofom, keby si držal hubu. Pokiaľ ide o sovy, vtáky a iné zverstva podobného druhu, raz som sa zúčastnil takého jedného podujatia, kde hostiteľ považoval z dôvodov mne neznámych, že kto všetko tam je. Tak o každom z tých hostí niečo povedal a prišiel aj na mňa a povedal, no a to je pán Leško, ten známy politolog. Takú blbosť povedal. No a reči skončili, začala voľná zábava a prišla jedna pani ku mne a povedala, tak vy ste pán Leško, ten známy ornitolog. Viete, závidím vám vaše zamestnanie. Ja milujem vtáky. Ale ja verím, že húkanie sovy môže niekoho vyrušovať, akože sú to zvuky, ale aj iné zvuky ľudí zvyknú vyrušovať. Ja mám jedného známeho, ktorý býva v paneláku a ten mi hovoril, že o tretej ráno mu sused vyzváňal. Ja som sa bál, že sa čosi stalo. Ja som sa tak zlakol, že mi vŕtačka zrúbila. Ale ešte poviem taký vtip, som o sove počula. Jeden, učili sa v škole o sovách a jeden chlapec povedal, že môj starý otec vie napodobniť sovu. A pani Žičaka povedala, tak to je výborné, doveď starého otca na hodinu biológie a nech nám to tu na predvedie. Starý otec sa horko, ťažko nechal prehovoriť, prišiel. Pani učiteľka mu povedala, pane, budete taký dobrý, napodobnite sovu. Sovu v živote som, ani som sovu v živote nevidel, čo by som napodobňoval. A ten vnuk hovorí, pani učiteľka, zle sa ho pýtate, opýtajte sa ho, čo mal naposledy a či mal naposledy niečo ešte so starou mamou. A on povedal, hu, hu, hu! To bolo dávno. Takto, ja poviem za seba, ja beriem veľmi osobne túto tému, lebo mňa na základnej škole prezývali Sova. Fakt? No, ja sa volám Hudák a všetci si moji všimli, ja sa zajakávam. Ja keď som volal telefónom, sešiel presne, tak som, že A vlastne takto vzniklo celé, ale čo chcem povedať, že chcem Vrakunčanom teda veľmi dobre
a k srdcu prehovoriť, že naozaj dávajte si pozor na tie sovy. Nerobte s nimi nič, lebo naozaj je to zákonom chránený druh na Slovensku. Za to sú veľké tresty. Naposledy, čo bol jeden súdny proces, dostal chlapík až 10 rokov, aj keď tam to bol trošku komplikovanejší prípad, lebo on chudák naozaj tú sovu chytil a si ju opiekol. A keď boli na súde, tak on sa bránil, že ale však som bol hladný v lese, hrozilo mi neviem čo, tak ten súd sa chcel prišmúriť oko, hovorím, tak dobre, no tak potom, raz sa to stalo, boli ste v komplikovanej situácii, prišmúrime oko a druhý súd sa tam sedel, jemu to tak nedalo, hovorí, že u nás na Slovensku, neviem, kedy naposledy niekto vôbec jedol sovu, že tak aspoň povedzte, ako to chutilo. A on sa tak zamyslel, hovorí, viete čo, niečo medzi orlom skalným a tetrovom.